Pochválený buď Ježiš Kristus. Pozdravujem všetkých čitateľov hlasov na celom Slovensku. Ja som Johannes Paulus Batomite, alebo obyčajne sa volá John. Pekne vás pozdravujem a v mene všetkých misionárov, verbistov, ktorí pracujú v Indonézii, v Rutengu provincie, chcem poďakovať všetkých čitateľov a zároveň aj slovenskú provinciu verbistov za vašu modlitbu, za vašu podporu pre našu provinciu a pre našu veriaci v Indonézii, najmä na ostrove Flores v Rutengu, kde kedysi pôsobil viac ako 10 misionárov zo Slovenska. My teraz len zbierame ovocie ich prác a sa snažíme, aby tá viera, ktorú oni tam sadila, boli tým viac, tým prehlbiť a prinášať ďalšiu úredu pre ďalšiu generáciu. Zastavím sa na Slovensku po 6,5 roka som išiel na misiu a teraz som sa vrátil na krátku, aby som vás pozdravil a potom pôjdem naspäť do Indonézie. Tak sem v tomto momente prajem vám všetko najlepšie a požehnané vianočné sviatky vám prajem a šťastlivý nový rok.